Bam, čujte, vám z ďalšieho videjka a tentokrát to bude z Brawl Starsu zase, z nového účtu a toto je deň 2. A v minulom videjku som to spravil dosť zle, lebo som tam nezrýchloval všetko, ale teraz to už spravím inak, teraz to všetko skoro zrýchlime a budem to len tak obkecávať. Takže tak, a ideme za Shelly rovno. Stoláka si zmeniť skin, ale na to nemáme peniažky. Dobre, a ideme získať najprv Stardropy a potom si otvoríme Penny alebo Darla. Uvidíme, čo nám padne zo Stardropov. Takže ideme na to. Ideme hrať so Shellynou, pôjdeme Game Grab, takže vám to zrýchlim. Takže začíname teraz. Plnili sme jeden quest a máme tu, ideme na to. Rare, poď. Super Rare. Tu mám poprikladať Legendary. A na inom účte, ako na mojom hlavnom som dneska otvoril Stardropy. Poď, Legendárka. Poď, Legendárka. Poď mi. To není ani Brawler. To je pin na El Prima. Nie. Na iná. Nevadí. Nevadí, aspoň si zoberieme toto. No, tak som to smutný. Tak, keďže to je pin, tak sa aspoň nadstavíme. Je pekný docela. No, dobre. Dobre. Za Shelly už nemusíme ísť a musíme vyhrať 3 hry. Pôjdeme Game Grab, ale dám si toho El Prima. Alebo nechám si Shelly. Shelly je dobrá. Necháme si Shelly. Takže zase vám to urýchlim, až kým nezískame ďalší Stardrop. Stardrop, poď. Zase Legendary. Poď. Rare, super Rare. OK, nemôže nám padnúť Brawler. Tak nič. OK, aspoň kredity. Môžeme si ho odomknúť. A čo tu máme? Odomkli sme si Brawl Ball. A tu máme vylepšenie Brawlerov. Tak ja by som si vylepšil tu Shelly. Na 7. Na 6 mám. Aha, tak už viac nemôžem. Tak El Prima si dáme takto. A teraz si dáme Nitu. Dobre. Máme na 4, no tohoto. Barleyho si dáme. Nedáme si ho akože teraz, ale len si vylepšíme. Dobre, za 2 minúty si budeme môcť rozhodnúť, že čo chceme. Ja si zoberiem Penny, ak nám nič teda nepadne. Takže zase vám to zrýchlim a hneď som tu. A dáme Brawl Ball. A dáme si El Prima. Takže užívajte. Už máme ďalší Stardrop. Poď. Rare. Je stále Rare. No, tak to nič. 21. A ideme si čúznuť. My si to musíme čúznuť. A vlastne už sme dokončili všetky tieto. Takže si čúzujeme. Tak dáme asi tu Penny. Dáme Penny. Nový Brawler. Super. Takže zajtra ho pavrneme a potom získame skin a tak ďalej a to si vyberieme Brawlera. Takže skvelé, tu máme koiníky, takže môžeme si ísť niekoho vylepšiť. No, tu Penny. Aha, vlastne nie, Penny si nebudeme vylepšovať, lebo to nám automaticky vylepší na zajtra, či kedy, na level 5. Takže to nie. A teraz, keďže máme všetky questy a tak pôjdeme len tak narýchlo hrať, aby sme sa posunuli v hornom páse aspoň na 300. Takže teraz to zase zrýchlime. Akurát sme dohrali, ale akože nemáme to ešte hotové, ale ideme si kúpiť Jessie, takže ideme na toho. Bum! A máme už druhého Super Rare Brawlera a ideme si odomknúť Rare Poka.
No, začneme si odomykať a rovno si tu nadstavíme tu Jessie a takže užívajte. Akurát sme dohrali a máme tu spreje, takže začneme si odomýkať spreje. Hej, to vieme. Let's go. Dobre, už tu rovno máme nejaké, to nás zatiaľ nezaujíma. Dobre. Máme tu 350, takže si odomkneme Poka. Rovno aj ďalšieho Brawlera si odomkneme. Takže ideme na to. Jackie. Tu si ešte nadomkneme. Season questy, takže bum. Máme tu veľa questov. A special event, čo už je teraz Robo Rumble. A ešte tu som si všimol, že máme Wipeout. Takže tak. A toto je to všetko, takže čau.